Liga socijaldemokratov Vojvodini kritikovala novu sistemu EPS-a za naplacovanje struji, vyznačujúci, že princip taký, že še jeden odredzený procent z rachunka tej firmy bude vracať Elektrovojvodini. Po istým principu zberaný penjež od TV predplaty, ktorá še najlepšie naplacovala u Vojvodini, odnosno perše išol do EPS-u i RTS-u, a potom odlučovane keľo še vraci radiotelevizii Vojvodini. Problemi pokrajinského javného servisu pre taký spôsob naplacovania dávno poznatý hvaria u Ligi. Keď vlasti i EPS tak predlúža, šlidujúci kročaj budze utarhovanie terašňoho statusa Elektrovojvodini jak operatera distributívnej sistémy, s čím by Vojvodina i Novi Sad ostali bez veci jak 600 milióni dinári ročne, a veci jak 600 robotníky by ostali bez roboty, navodzi u sovšenju Ligi socijaldemokratov Vojvodini.